Je na nervy. Ak sledujete nový seriál Einstein, určite tušíte, o kom hovorím a koho budeme spovedať v najbližších minútach. No, Lenku Vrabcovú budeme spovedať, ale teda v civile sa volá Ivana Kubáčková. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Už ste videli niečo z Einsteina? Áno, áno, pozerala som si prvý diel. A? Tak ja som spokojná, mňa tá spolupráca bavila, takže ja som aj spokojná. A ste kritická voči sebe? Ja osobne sa veľmi na seba nepozerám, keď som v telke, ale teda neviem, ako my sme si to boli pozrieť spoločne s kolegami zo seriálu, tak mala som iba také útržky, pozerali sme to vonku, ale myslím si, že dobre. Čakala som od toho akože presne kritickejšie veci, ale som spokojná s tým. Tak je to zábavný seriál, akože je to síce kriminálka, ale tak značne komediálna, takže podstatné, aby to bolo zábavné. Tá postava Lenky, skúste nám možno trošku viac približiť. Z tých prvých dvoch častí zatiaľ vieme, že teda slobodná matka, neviem, kam sa podiel otec, že syn so srdcovým ochorením, celkom vtipná čokoládu, že by... Áno, tak Lenka je veľmi poctivá, je pedant, nerada porušuje pravidlá. A keď náhodou dochádza do nejakej stresovej situácie, tak sa uchyľuje k čokoláde. A teda hovorí sa, že pre čokoládu je schopná aj zabiť. Tak si ju teda stráži. Lenka nemá rada teda porušenie nejakých pravidel, čo Filip absolútne nabúrava. Celý tento nejaký komfort jej pracovný a ide úplne, úplne proti prúdu. Ale čím budú spolu dlhšie, tým podľa mňa aj ona tak trošku pôjde na tie cestičky. Inak smeruje to buď takým zvláštnym smerom. Ale stále sa bude snažiť dodržiavať tie veci. A tu sa my stále hercov pýtame, čo máte s touto postavou spoločné? Tak ja som puntičkár. U mne je to známe, že ja som naozaj puntičkár. Mňa volajú v súkromí Monk. Takže myslím, že toto som tam mohla do toho trošku zakomponovať, že v tom sme si boli podobné. Ja mám rada pravidlá a poriadok. Nehovorím, že všetko vždy dodržiavam, ale som ten človek, ktorý sa snaží riadiť nejakými pravidlami v živote. To si musím ten papier očkať. Tak možno, teraz je to dobré. Kým to nie je môj papier, tak je to v poriadku. Keby to bolo moje, tak už si to tu poupracujem. A ako sa vám s Tobiasom Kráľom robilo, s vašim synom? No, ja som... Teda seriálovým synom, seriálovým samozrejme. Ja som veľmi rada, že to teda dostal Tobias, že tým konkurzom prešiel. Na ňom je vidno, že má za sebou teda odtočené. Môžem povedať, že možno aj viac ako ja. A že je to naozaj vyhraté dieťa. A tým pádom sa s ním ľahko spolupracovalo, že vedel tie režijné pripomienky spracovať, zakomponovať, použiť a bolo to naozaj príjemná spolupráca. Trošku som sa bála, že predsa len s detským hercom, že aké to bude, že či si nájdeme nejaký vzťah, ale bolo to perfektné, že my sme aj mimo nakrúcania, keď sme napríklad čakali, kým sa začne obraz a spustí teda klapka, tak sme si mali čo povedať, že sme spolu aj hrali hry nejaké na mobiloch, sme sa veľa rozprávali, teda aj s Jurajom, takže bolo to fakt skvelé, že to bolo. Ja som mal možnosť s ním prehodiť zo pár slov s Tobiasom a mne to pripadlo, že on sa z toho vyložene, že tešil, že hurá, že sme nakrúcali. Áno, áno, bol, chodil na nakrúcania taký spokojný, dokonca aj keď sme mali nejaké nočné nakrúcania, tak ja som čakala, že on bude unavený, alebo tak napriek tomu vždycky, keď už tam tak trošku zaspával, tak zrazu, ako sa povedal, že sa ide robiť, tak on sa preberal a bol taký živý, taký... A aj mám pocit, že aj prinášal, že zo seba, že bolo to fajn, že nebol v tom nejaký zaseknutý alebo tak, že bol v tom naozaj uvoľnený. Ja viem, že to teda nie je dokumentárny seriál, ale predsa len pričuchli ste trošku k policajnej práci. A takže trošku. Tak ja som, keď som bola malá, tak som vravila, že budem policajtka, okrem mnohých iných povolaní. No. Ale mali sme taký veľmi takzvaný rýchlo kurz práce so zbraňou. A to bolo pre mňa, to bola obrovská skúsenosť, kedy som teda mohla držať reálnu zbraň, nielen tú seriálovú, filmovú, ale strieľať na strelnici s ostrými nábojmi. A to som mala obrovský rešpekt pred tým, lebo človek si uvedomí, ako malinko stačí, môžete niekomu ublížiť. A možno aj nejakou nehodou, nedopatrením. Mm-hmm. Takže to bolo skvelé a teda dostali sme inštruktáž od policajta, ktorý teda pôsobil veľmi, veľmi drsne, takže som mala tiež rešpekt pred tým, že keď sme už išli do toho seriálu, tak si hovorím, musím to všetko dodržiavať, ma to učil, že keď tú zbraň nepoužívam, tak si ju vlastne držím do zeme, mimo toho, aby som niekomu strieľa do nohy. A keď ju mám, tak vždy tuná a keď mierim a naozaj, keď si máš vystreliť, tak dám ruku na spúšť, inak ju mám vždycky bokom a tak. A keď sa plížim, tak som a vždy mám tú ruku. A proste veľmi veľa vecí a tak sme prišli na nakrúcanie. A prvá scéna so zbraňou, ktorú som mala vystúpiť z auta, teda prvú, ktorú sme nakrúcali, som mala vystúpiť z auta a režisér robí, no a ty vystúpiš a rozbehneš sa. Vybereš zbraň a rozbehneš sa. Ja hovorím, že počkaj. Mňa učili všetko. Mňa učili, že ako mám stáť so zbraňou, mňa učili, ako mám chodiť pomaly, ako sa mám plížiť, ale mne nikto neučil beh. Takže tak som mala trošku z toho stres, ale myslím si, že sa to nakoniec podarilo. Tie seriálové zbrane, to sú nejaké hračky, alebo čo to, alebo airsoftové zbrane, alebo čo to je? Ak sa nemýlim, tak sú to plynové.
na nejaké slepé náboje, alebo tak, že nikdy sme nerobili s ostrými, nikdy som to nemala nabité ostrými, iba týmito. Dokonca ja som mala tú zbraň vybitú, že tam neboli ani tieto náboje, kým teda nemuseli byť. Napriek tomu som si naozaj neustále kontrolovala, či mi to niekto niečo nedal, že aby sa nestala nehoda. Neviem, som taká bola z toho, asi aj skrz tých udalostí, čo sa stali a tak. Presne tak, to mi hneď napadlo, ako ste hovorili o tej nešťastnej náhode. Vráťme sa k tým veselším veciam. Je to komediálny seriál, kriminálny, bola to zábava pre nás? Absolutná. Ja som naozaj nezažila tak príjemné nakrúcanie, ako bolo toto. Aj skrz partiu hercov, ktorí sme sa tam stretli, aj skrz ten štáb. Mám pocit, že keď sa tak hovorí, že šťastná náhoda, keď do seba veci zapadnú, tak tu nás sa to podarilo. Že ja som sa na to nakrúcanie tešila, aj napriek tomu, že to boli častokrát dni, ktoré trvali viac ako 14-16 hodín, tak to bolo pre mňa, ja som sa tešila na to natáčanie každý jeden deň. Ešte jednu záverečnú otázku. Ja viem, že nám nepoviete, ako sa to skončí, lebo však teda to sa nehovorí, ale predsa len podarí sa vám toho Filipa Koeniga zabiť nakoniec, lebo teda už ste párkrát mali túto tendenciu. Tak, keďže diváci vedia, že to je prebratý seriál, že to teda nie je pôvodná tvorba, tak vedia, že ten seriál má pokračovanie. Takže v tejto sérii nie, tak možno v ďalšej. No ak bude takto pokračovať, tak o tom vôbec nepochybujem. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne. Andrej. Ďakujem. No a pri herectve ešte ostaneme, pretože byť nominovaným na ceny Oscar má veľa výhod a aj tí, ktorí nič nevyhrajú, tak dostanú niečo veľké, napríklad balíček, ktorom je dovolenka, liposukcia či hodvábny vankúš, čo ďalší tam ešte herci a režiséri.